Hojdacie. A ešte trošku poskáčeš? Hop, hop. Jo. Bam, no nemáš plienku, trošku to viacej bolí, čo? Nie, neboli, len nemám plienku. Prekvapená. No, poď skákať s ocinkom. Hop, no. A možno, že lepšie tam na tej podlahe, aby ťa to nebolelo. Keď to nevíde. No, podľa mňa ju boli ten zadok. Tak, krásne. To možno. Ty si šikovka. Co Výborne. Zodvihni nohy obidve. Tak. Tak, hop, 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 hop. Aj zajčík tak skáče. Hop, hop. Taký malý. Zajčík. Hop, hop. Zober si zajka a minule s ním skákala takto nohami. Pozri. Ako No. skáče zajko. Ukáž, ako skáče. Tak, áno, hop, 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 hop. Aj Zajko tak skáče. A aj Monika teraz. Hop, hop. Tak. Aj Zajko, jasné. A teraz Monika. Pozri, zodvihla sa. Krásne. Jaj. Ťažké je to, ťažké. Krásne. Malý zajac. Malý zajac. Ja ti musím ísť, idem dobre.